Sovietské automobily Žiguli poznáme a sú veľmi obľúbené tu v Československu. Teraz sú však nové typy. Aký je o nich záujem? Tak záujem o ten nový typ, to je Lada 2105, ľudové povedané Lada 1300S, je veľký. Aké sú parametre nového typu? Tak nový typ vozidla má veľmi dobré parametre, hlavne čo sa týka úspory pohonných hmot, má tam nový karburátor, ktorý je ovládaný aj elektricky. Potom svetla sa dajú nastavovať vznútra karosérie až o 1 stupeň, to je pri zaťažení veľmi dobre. Potom zadné skupinové lampy majú svetla do hmly. No a v neposlednom rade je to pohon na vačkovú hriaďal gumeným remeňom, čo je veľmi výhodné, že to netreba nastavovať. A napokon aj vonkajší tvar, dizajn veľmi zaujímavý. Tento dizajn je veľmi pekný a motoristickej verejnosti myslím, že sa veľmi páči. Vy ste povedali, že záujem je veľký. To počuť aj medzi ľuďmi, že skutočne by si chceli kúpiť automobile Žiguli, nový typ, ale na trhu je nedostatok. Ako vyzerá situácia do budúcnosti? Tak na tento rok situácia vyzerá tak, že cirka by sa malo doviesť okolo 3500 kusov, pre západoslovenský kraj to vyzerá okolo tých 350. Viem, že neuspokojíme všetkých, ale budeme na tieto vozidlá robiť záznam poradia objednávok, takže myslím, že tým, ktorý sa neujde tento rok, že na budúci rok sa situácia zlepší. Podľa vášho názoru, aké dosahuje automobil Žiguli úspechy vonku na športových súťažiach? No tak podľa toho, čo máme dostupné materiály, tak tieto automobily dosahujú značné úspechy a myslím, že aj preto sú veľmi obľúbené pre motoristickú verejnosť. Ďakujem vám.